Plastika bez cenzury. První československý podcast, který vás provede světem plastické chirurgie a estetické medicíny. Rozhovory dvou nadšených lékařů, kteří milují svoji práci a rádi o ní vedou dlouhé diskuze. Bez cenzury zde budou bourat mýty, demystifikovat a destigmatizovat plastické operace. Tento podcast je pro vás, ať už plastiku zvažujete, toužíte na sobě něco změnit, nebo vás jen potají zajímá. Doktorka Barbora Brezová a docent Ondřej Měšťák. Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Plastika bez cenzury. Dneska bychom vám s Bárou řekli něco více o botoxu, o teorii botoxu a i o praxi. Jak se máš dneska? Vlastne o najčastejšom zákroku celosvetovom mini-invazívnom v estetickej medicíne. Takže podľa mňa, myslím, že je to jedno aj z najvyhľadávanejších slov na Google v rámci toho, keď si chceš vyhľadať nejaký estetický zákrok. Takže myslím, že to bude veľa ľudí zaujímať. A dozvedia sa určite niečo, čo predtým nevedeli. Já taky, určitě. Mám sa výborne. Máš sa výborne? Mám sa výborne. Stretli sme sa o víkendu spolu, pretože ja som tentokrát vycestovala za tebou do Prahy. Teda nie úplne za tebou. Jako vždycky. Ale teda konal sa tam nádherný estetický kongres, ktorý vlastne prvýkrát bol organizovaný v Prahe. A sa veľmi tomu teším, pretože mal svetovú úroveň a organizovala teda doktorka Kafková a s profesorom Kotofanou, ktorý je veľmi známy anatomista, ktorý inak mnoho štúdií aj práve o botoxe robí, takže si o nich niečo povieme, nejaké nové updaty. A bolo to vlastne na Pražskom hrade vo vašej sále, španielskej teda sál. Ja som tam bola prvýkrát, musím povedať, a bola som očarená. Já jsem tam byl po dlouhý době, myslím, a taky jsem byl očarovaný a opravdu se to Monice Kafkové strašně povedlo udělat něco úplně od začátku z ničeho, jenom na základě vize je opravdu neskutečný úkon a jenom málo lidí vlastně je schopný dotáhnout nějaký nápad do konce. Tady to byla strašně komplexní věc, rok a půl to připravovali a udělali to opravdu ve velkým a ještě jednou jí blahopřejeme. Ještě s požděním, kdy vyjde tenhle podcast s nějakým... Presne tak, akože klobúk dole a má náš obdiv a tešíme sa, ak by z toho bola tradícia a nebol to len prvý, teda že to bude prvý ročník z ďalších. Na příští rok už, no. No a dneska teda bychom si řekli, a možná i zmíníme nějaký věci, co jsme se tam naučili, dneska bychom si řekli něco k botoxu, tak a začneme vlastně otázkou a větší expertka určitě na botox je tady Bára. A tak bych se jí zeptal, co to vlastně botox je? A víš čo? Prezradíme? Mal si už botox? Nemal. Možná trošku. Chtěl jsem si ho dát... Počkaj, oni majú aj video, oni to vidia. Tu neoklameš. Dobre. Chtěl jsem si ho dát jednou, když nám byl trošku na ambulanci s mojí asistentkou Lucí, tak jsem říkal, že si to píchnu, ale vlastně nepíchnem si to sám. Jako. Možná, hele, zkoušel jsem, ale to vyteklo ven, asi jsem ani nebyl pod kůží, no, takže... Inak to je taký trend. Cože? To je taký trend, že ja vidím mnoho lekárov na sociálnych sieťach, že proste sa natáčajú pri tom, ako si pred zrkadlom večer píchajú botox. Nie som úplne toho fanúšikom, ale no tak aj toto je cesta nejakého marketingu, že ukážeš, že to vlastne neboli, že si to dokážeš sám pichnúť, ale ja si nemyslím, že vtedy úplne vieš byť v tej správnej hĺbke a v správnu dávku, no neviem, asi si to neviem predstaviť, ale každopádne je aj toto možnosť, že si to takto pýchajú lekári sami. Tak my to dvaja nie sme. No botox, myslím si, že okolo botulotoxínu ja sa najčastejšie stretávam s tým na konzultácii, že sa toho boja viac ako výplní napríklad. A to teda pre mňa je vždy taký celkom zaujímavý fakt, že ja by som teda povedala, že tie výplne sú o mnoho nebezpečnejšie z hľadiska komplikácií ako teda samotný botox a stále okolo toho teda pretrváva taký nejaký mýtus, že ten botox je toxín, že je to jed a že z toho teda človek zomrie, čož samozrejme je pravda v určitom prípade pri nejakej vyššej dávke a teda vlastne je to ten známy klobáskový jed, ktorý teda vzniká ako produkt baktérie, kedy si vlastne na to zomierali ľudia pri tých pokazaných konzervách, to možno teda je známe ľuďom. Ale ono
ako mnoho iných vecí je ako napríklad samotný penicilín, že? Čiže pokiaľ sa teda použije správne a v nejakej správnej dávke, tak botox je vlastne liek v prvom rade a treba to takto Liek brať. na vrásky. Nielen. K tomu prišla až teda oveľa neskôr a tiež ako vlastne taký náhodný nález, by som povedala, side effect pri skúmaní, pretože teda povedzme si, botulotoxín je teda toxín, čiže je to produktom nejakej baktérie a funguje na princípe toho, že vlastne spomaluje alebo prerušuje prenos vzruchu z nervu na sval. To znamená, že vlastne sval nedostane nejakú informáciu o tom, že sa má stiahnuť, kontrahovať. Čiže on tento prenos zablokuje. Čož samozrejme je nebezpečné pri vyšších dávkach, že by prišlo k tomu, že vlastne človek by mohol až prestať dýchať, pretože tie svaly nefungujú. No a takže toto je princípom vlastne fungovania botoxu. No a preto sa aj v tej medicíne využíva hlavne pri nejakých spastických poruchách, čiže niekde, kde je ten sval kontrahovaný, nevie sa uvoľniť. A práve tak tomu bolo aj v očnom lekárstve, kde ho teda jedna očná lekárka skúmala v rámci teda spazmu očného svalu, ktorý je okolo oka, s tým, že teda človek následne nevedel dobre otvoriť to oko. A teda malými dávkami botoxu do tohto svalu on vedel to oko otvoriť a teda mal tú kvalitu života o mnoho príjemnejšiu. Avšak tí pacienti si to zrazu začali pýtať oveľa viac a že nech im to pichne aj vyššie. A že prečo? Lebo mali hladké čelo zrazu a vyzerali lepšie. No a keďže ona mala zhodou okolností manžela dermatológa, ktorý teda už v tom čase teda samozrejme ošetroval klientky, pacientky, ktoré sa na nejaké vrásky sťažovali, tak hneď videl v tomto nejaký ďalší význam, že skúsme to a vlastne ošetrili svoju recepčnú ako prvú vlastne pacientku s botulotoxínom za účelom estetickým, aby jej vyhladili vrásky. A tu vzniklo to, čo už dnes vyše 20 rokov vlastne ľudia využívajú v estetickej medicíne, predáva sa toho milióny a je to veľký biznis samozrejme, ale aj vďaka tomu je mnoho žien krajších a mladších. Tak vznikla legenda estetické medicíny. A vieš, čo bolo inak veľmi zaujímavé? Myslím, že to bolo 2 roky dozadu. A v Monaku, každoročne býva v Monaku taký veľký svetový kongres estetickej medicíny a táto oftalmologička tam bola pozvaná a bolo to veľmi také dojemné, pretože v tej sále všetci povstali a tlieskali, lebo si zober, že všetkých v tej sále tu vlastne živí. A bolo to veľmi dojemné, pretože tú prednášku mala práve o tom svojom manželovi, ktorý rok dozadu teda zomrel a ako takú poctu a pamiatku pre neho. Takže to bolo veľmi dojemné, veľmi také milé a inak vyzerá fantasticky. Tá doktorka, som videla teda naživo a vyzerá výborne. Takže tak k tej možno nejakej histórii, ktorú ľudia nevedia. A ona to používá od začátku, co objevili ten efekt. Myslím, že si píchá botox, vypadala, že má trošku snížený přenos na nervosvalový plotínce v oblasti čela a zevního otočí. Vyzerala veľmi dobre, veľmi udržiavanie. Takže určite sa týmto estetickým zákrokom venovala. Alebo teda Madame Curie Sklodovská estetické medicíny. Takže taký to bol začiatok botoxu, no. Netreba sa toho bať. Díky moc za skvělý úvod, je to opravdu zajímavý příběh a je vidět, jak většina těch největších objevů ve vědě se stane často náhodou. Že opravdu je to takový para účinek a stejně tak třeba objev penicilínu, no, že prostě se podívali na tu misku a najednou tam ty bakterie nerostly a zjišťovali proč, no. No a já se hodně často se setkám, že se fakt toho botoxu bojí víc než výplní, přitom ty výplně jsou opravdu nebezpečnější jak s dlouhodobým účinkem, taky krátkodobým při té aplikaci neodborný, když může dojít k závažným komplikacím, který si pak asi řekneme někdy později, ale ten botox opravdu je, já říkám pacientům, že to je věc bezpečná, záleží vždycky na koncentraci
a jako je to bezpečnější věc než spousta věcí, než kosmetika, kterou si na sebe dávají nebo používají, protože tam samozřejmě každá změna ve složení sloučeniny může víc k jinému biologickému účinku a oni ty efekty biologický se tolik netestují. Nějaká jako ultra velký riziko tam asi není, ale stejně to, co si na sebe patláme, často není tak odzkoušení jako Botox. Botox má jasně definovaný biologický účinek, je to léčivo, opravdu super kontrolovaný a v těch dávkách, který se používá, tak je bezpečný jednak a jednak i s ním jde dosáhnout přirozených výsledků, přirozeně vypadající, vždycky záleží na tom, nebo u většiny pacientů, že jo, on na ten Botox reaguje jinak, to se musí trošku vychytat při té aplikaci, ale jinak ten výsledek, to, jak člověk vypadá, může vypadat přirozeně, že jo. Presne tak. Myslím si, že už ako samozrejme bola tu možno éra na začiatku veľkého nadšenia, jak to funguje, takže takzvané Frozen. To vždy ma napadne Let it go. Frozen lidi. Let it go. Takže tento efekt Frozen, ktorý skôr hovoríme tomu taký americký botox, už myslím si, že sme za tým a dnes sa ten botox pícha tak, aby naozaj bol ten výsledok veľmi prirodzený a teda aj ty určite ošetruješ mnoho aj herečiek napríklad, ktoré tú mimiku a teda ten výraz v tváre, je to súčasť ich práce a chodia na to a sú s tým veľmi spokojné, pretože vieme to pichnúť tak, že teda tie výrazové prostriedky ostanú a tie vrásky vieme pritom minimalizovať, takže už to vôbec neplatí, že teda to musí byť len celé teda úplne vyhladené, alebo že teda to bude vyzerať čudne, divne. Práve preto, že aj samozrejme tie štúdie fungujú, pokračujú ďalej. Ja si myslím, že oproti tomu, keď som ja začala s Botoxom, tak aj tie injection point, teda tie, ktoré boli odporúčané, kde sa ten Botox má aplikovať, sa inak posunuli trošku nižšie, pretože už zase sme sa niekde inde posunuli, vieme, ako to funguje a inak v súvislosti aj teda s týmto víkendovým školením, tak zase bolo niečo nové a zase sa to nejakým spôsobom ďalej posunulo, pretože teda predtým sme hovorili o tom, že teda ten čelový sval je iba ten, ktorý nám to obočie dvíha. Dnes už vieme, že má dve časti, jedna dvíha, jedna vlastne je tá, ktorá ho stláča dole a presne cieľenou aplikáciou do tých konkrétnych oblastí my vieme nádherne si vlastne aj to obočie zdvihnúť tak, ako potrebujeme. Takže stále to ide dopredu a ja si myslím, že sa toho naozaj niečomu báť, aj keď s veľkým teda výkričníkom, pretože je to samozrejme veľké lákadlo aj pre mnohých teda nazvime to kozmetičiek, ktoré úplne teda si myslia, že po jednom kurze sú úplne odborníkmi na Botox. A takisto možno asi aj u vás je s týmto problém, že teda to aplikuje už naozaj kto. A tu by som dala taký výkričník, pretože v tom prípade to nemusí úplne dopadnúť tak, ako by človek chcel. No, určitě. No je dobrý, že je to samozřejmě reverzibilní, což je největší výhoda botulotoxinu, že vlastně, když se to špatně aplikuje, tak podle mě, já jsem to nikdy neměl, ale je popsaný dvojitý vidění, že můžou být třeba, když se to dá blízko oka, například, což je taková asi nejvíc nepříjemná komplikace, ale různý spadlý v obočí, úplně vypnutý vlastně ten čelní sval, to může být nadíl, nebo možná i to víčka, pokles víčka, může být, ale výhoda je, že to prostě vrátí. Ale určitě i ze společnosti estetické medicíny odpůrkyňky vlastně s výborem se snažíme nějakým způsobem kontrolovat tu bezpečnost aplikací, ale je to těžký, ty opory v zákoně jsou omezený, ale samozřejmě u těch kosmetiček, když jako je to otázka, jak bezpečně to dávají, ale kosmetičky by to dávat neměly. A mělo by to být aplikováno z rukou lékaře, ideálně s dobrým výcvikem, ideálně v oblasti dermatologie. Pro mě jsou ty dermatologové takový zlatý standard tady těch materiálů a plastická chirurgie a sdružený oblasti, které znají dobře anatomii obličeje, jako maxilofaciální chirurgie. A je hodně zubařů to píchá,
kterým znají, ale podle mě taky dobře anatomii lebky a těch oblastí, takže tam taky bych věřil, že to budou dělat dobře, no, ale centrálně nejvíc tréninku má dermatologie, plastická chirurgie, to jsou takový základní obory a vždycky to, jestli ten výkon může dělat nebo ne, nebo jestli na ní má dobrou specializaci, souvisí s tím vzděláváním a vzdělávacím programem a tady v těch dvou odbornostech je tomu ten botox a všechny ostatní estetické procedury vlastně nejblíž. Presne tak. No načetol si teda, že je to dočasné. Presne tak. Aplikácia botulotoxínu teda, to je z hľadiska toho, teda, s čím sa stretávame na konzultácie, čo teda ľudí zaujíma, okrem toho teda, že či je to bezpečné. A tak ďalšia otázka je, že ako dlho teda trvá účinok. Účinok štandardne botulotoxínu trvá okolo 3-4 mesiacov, pri niektorých možno tak 5 mesiacov maximálne. S tým, že samozrejme ešte uveďme, že taký ten štandardne spomínaný názov Botox je vlastne firemným názvom botulotoxínu konkrétnej firmy a teda je viacero firiem, ktoré botulotoxín, ktorý má zase tiež nejaké svoje formy, tak distribujú a majú nejaké svoje firemné názvy. Takže je týchto botulotoxínov na trhu samozrejme viac. Každé má nejaké svoje špecifikum a vlastne Botox ako taký je vlastne firemný názov jednej konkrétnej, ktorá vlastne bola asi medzi teda prvými. No a teda ten účinok je teda relatívne krátky, ale súvisí to práve s tým, že tá obnova toho prenosu vlastne z toho nervu na ten sval vlastne ako keby postupne sa obnoví odbúraním vlastne toho toxínu našim imunitným systémom. A teda vlastne súvisí to aj teda potom teda samozrejme s ďalšími vecami, ako ten botox aplikovať, kedy ho dopichovať, aby sme si nevytvorili nejakú ako keby rezistenciu voči tomu botulotoxínu. Takže aj toto je veľmi podstatné, čo treba vlastne ako keby zdôrazniť. A existujú samozrejme aj nejakí respondenti, ktorí sú primárne rezistentní voči botulotoxínu. Non-respondenti. Presne tak, áno. O ktorých to nebude fungovať vlastne teda vôbec. No ale myslím si, že keď sme už teda pri tej dĺžke účinku, tak už to asi tento rok nestihnú a myslím, že budúci rok má byť plánovaný launching jedného botoxu, ktorý by mal vydržať takmer 9 mesiacov. Už je vlastne FDA schválený, takže už je to všetko nachystané, tak si myslím, že budúci rok príde takej veľkej zmene, pretože v oblasti botulotoxínu toho zatiaľ úplne veľa za tých pár rokov, myslím teraz v rámci ani nie teraz tých samotnej aplikácie, tam áno, tam sú nejaké štúdie, ale v samotnom ako keby tom liečive neprišlo a teraz budúci rok pravdepodobne dôjde k takej zmene, ktorá ovplyvní určite aj nejakú možno cenotvorbu a tak ďalej, pretože uvidíme, ako to teda bude celé nastavené. Tak som zvedavá. No a s tím souvisí vlastně i to, že různé firmy, ty různé molekuly botoxu, který vlastně každá firma má, každá má, myslím, jinou molekulu trošku, malinko se liší, tak každá účinkuje i různě dlouho. Jsou botulotoxiny, které účinkují díl a i víc diffundujou, že jsou méně takový specifický, ale výhoda jich je, že se může dát méně v pichu, podle mě, a zároveň je, že vydrží díl a další zase vydrží třeba méně, ale jsou takový specifičtější a diffundují méně v té tkáni, takže se dostane vlastně ten botox do menšího místa, což je specifičtější, zároveň je třeba někdy potřeba víc injekcí. Máš tým skúsenosť takhle? Vieš čo, mám, ale zase presne, treba to brať, že aj tá samotná estetická medicína, aj ten samotný botox je určitým spôsobom veda, pretože tam si ho vieš aj rôzne nariediť, lebo ten botulotoxín si predstavte, že to je vlastne prášok, ktorý je vlastne v takej sklenenej flaštičke, ale to je úplne jemnú lilinký prášok a on sa vlastne narieďuje a ten vlastne prášok sa v tom roztoku rozpustí. A vlastne aj samotné to riedenie ty vieš ovplyvniť a vieš si ho nariediť koncentrovanejší a tým pádom potrebuješ ako keby menšie množstvo do toho vpichu s menším teda tým rozptylom, ako ty hovoríš, takže dá sa s tým hrať aj ohľadne toho, teda aký je hrubý ten sval, čo chceš dosiahnuť. Takže ja si myslím, že naozaj dá sa okolo toho rozprávať do nekonečna a taký ako keby jeden víkendový kurz na botox naozaj na toto nestačí. Ale
Uvidíme, no. Napríklad zaujímavá bola teraz naozaj z tohto víkendu prednáška, že v hornej časti čela sa ten botox vlastne odporúča aplikovať hlboko vlastne až ku kosti, čiže pod ten sval. A dáva to logiku v tom, že vlastne to nervové vlákno, ktoré do toho svalu vchádza do neho zo spodu. A my keď aplikujeme ten botulotoxín priamo vlastne tam, tak potrebujeme menšiu dávku a efekt bude ako keby trvalejší a rýchlejší. A toto sú napríklad tiež zaujímavé poznatky, ktoré sa stále teda nejakým spôsobom vyvíjajú. Takže uvidíme. A je to tak, teda, jak jsi říkala, mně přijde, že s tím, jak máme víc poznatků o tom, do jakých oblastí se má aplikovat botox, tak se vlastně ty aplikační body malinko od sebe vzdalujou. Že dřív se aplikovalo trošku vejš, jo, nad obočí, když jsme řešili, ještě jsme neřekli vlastně, jaký oblasti se řeší, ještě za chvíli. Když se ošetřuje ta mračivka, tak se to dává kousek vejš nad obočí a to se postupně snížilo a mělo by se to dávat těsně nad obočí. A stejně tak vlastně to... Dokonca v obočiu. Až do obočí skoro a zase ty vrásky na čele se řeší tím, že se dává lehce vejš právě ten botox právě kvůli tomu, aby to neaktivovalo ty levátory, tu část svalu, která zvedá obočí, aby obočí nepadalo dolů, což je jeden z základních vlastně komplikací po aplikaci botoxu, že může spadnout ta vnitřní část obočí. Presne tak, čiže to už sú vlastne detaily, ktoré naozaj teda sa by zaujímali asi možno viac teda lekárov, ktorí nás počúvajú, ale presne tak. Čiže tie aplikačné body a súvisí to práve s tým, kde majú tie svaly úpon, väčšinou pri kosti a ako teda ten sval, ktorý ti robí tú mračivku. A preto, keď na tých pitvách je to najlepšie vidieť, keď si vlastne tú časť otvoríš, tak vidíš, že vlastne úpon toho svalu je viac menej v časti tunak, ako je to obočie. Ono, tá aplikácia, ako keby lietadlo, ktoré ti tuto pristane, tak tu by malo byť. A je to o mnoho nižšie, ako sa aplikovalo kedysi a práve preto kedysi všetci tuto to mali také ťažké padnuté obočie. I dneska právě hodně lidí to takhle má. Já myslím, že většina lidí to aplikuje tak, jak se to naučilo v tréninku, jako dělá většinu operací v plastické chirurgii, co jsme zmínili, že opravdu to, že se něco naučí a pak ten drive se něco donaučit je jako mnohem menší, než ten drive se něco naučit. Takže to myslím, že v celé medicíně, zejména v té estetické teda, a myslím, že většina lidí ještě má tendenci, že padá to v očí, no. Presne, to si teraz inak krásne povedal. Toto je taká veľká pravda, Ondro. No ale teda tie oblasti, takže sme si povedali, že čo to je. Teda, že to vydrží relatívne krátko, to je druhá teda otázka na tých konzultáciách. Ďalšia samozrejme, čo tým môžeme ošetrovať, tak úplne podľa mňa asi najčastejšie, a to si teda dávajú aj muži, je teda tá mračivka. Presne, Ondro to bude ukazovať. Já to až tak nevím. Už to mám u Báry domluvený. V neděli jsme to včera ráno nestihli. V sobotu se nám to protáhlo, musela už domů, ale ano, takže Ondra ukazuje. Takže mračívka. Teraz horizontálne vrásky na čele. Ondra, ideš? Vidíš, ty zaťahuješ viac tvoju ľavú stranu, všimol si? Tam lámeš už úplne. No, ja som určite asymetrický. Jo, přesně tak. Potom úsmevné vrásky. Krásny model. Takže odporúčam pozrieť si aj teda naše video k tomuto, lebo stojí to za to. No ale samozrejme není to iba pre tú hornú tretinu tváre, ale je to aj teda pre... To je zlatý standard, no. A ta horní třetina, jako já musím říct, že jako samozřejmě se může dělat operace výček, brow lift, zvednutí v obočí, ale prostě ten botox je zlatý standard a prakticky to doporučuji všem. Nedoporučuji prakticky žádnou operaci a vždycky čekám, co mi pacient řekne, nikdy nedoporučuji žádnou plastiku, ale botox je fakt jediné, co doporučuji, protože to je fakt super bezpečný, super efektivní a právě tady ty 3 oblasti, jo, to je prostě na to nic moc lepšího není, kromě samozřejmě dobrýho životního stylu, omezení UV záření, nekouřit, ale ten botox to je prostě vlastně součást i prevence, že jo, často a takzvaný prejuvenation. To si načrtol ďalšiu veľmi častú otázku na konzultáciách, kedy začať s botulotoxínom. Kedy je to skoro alebo neskoro. A myslím si, že to veľmi súvisí s tým, ako
ten botox vlastne u každého, to není nejaký, že vek, kedy treba začať. Niekto má tú genetiku takú, že má tú mimiku mnoho silnejšiu, viac používa tie svaly a tie mimické vrásky sa u neho budú tvoriť teda o mnoho skôr a niekto je taký hypomimický a tie vrásky sa mu tam proste nebudú tvoriť ani vo vyššom veku. Takže toto je veľmi, veľmi podstatné, čo treba v prvom rade zhodnotiť a teda naozaj u niekoho začať v rámci tej prevencie je možno vhodné aj v 25-ke a u niekoho to možno nie je potrebné ani v 30-ke, takže toto treba veľmi individuálne zhodnotiť, ale je fakt, že raz keď tá vráska sa akoby vytvorí, čiže tá koža sa vám v úvodzovkách zlomí v tom mieste, kde vlastne dochádza k tomu vzťahu, tak potom už je to určite ťažšie riešiteľné a ja to prirovnávam k papieru, ktorý keď si raz zložíte na poli, vystriete ho a akokoľvek ho už môžete proste vystierať, vždy tam ten lom budete vidieť. A tak je to vlastne podobne aj s tou našou kožou. Že pokiaľ raz dôjde k tomu, že sa tam tá koža akoby zlomí, je to forma určitým spôsobom jazvy v tej koži, tak už na to, aby sa úplne vyhladila, ten botox možno nestačí a ani to možno ďalšími vecami, ako je kyselina hyaluronová, nebude môcť byť urobiteľné tak, aby to bolo úplne hladké. Takže v tomto prípade tá prevencia, alebo teda je veľmi dobrá samozrejme, podľa možností každého, aký má na to pohľad, ale tak sa treba prísť proste poradiť s estetickým lekárom, s plastickým chirurgom a netreba to brať ako nejakú dogmu, že teda 25 je skoro, neskoro, je to úplne individuálne. Dost individuální. Opravdu někdo má úplně hladký čelo prostě ve 40. Není to spravedlivý, ale je to tak. No, někomu se začíná dělat fakt po 20 už prostě ty horizontální vrásky. Není to nic, co by prostě nemohlo být. Je to opravdu jenom už taková povrchní věc, kterou řešíme tady v našem světě, kde jako moc jiných problémů v úvozovkách není, ale fakt někdo to má po 20 a někdo prostě ve 40 má úplně hladký čelo a je to nespravedlivý. Ale vieš, ono to... ja som čítala také štúdie a predstav si, že robili takú štúdiu, že vlastne porovnali skupinu vlastne ľudí, ktorí mali pravidelne aplikovaný botulotoxín po dobu, myslím, nejakých 9 rokov a skupinu ľudí, ktorí teda nemali aplikovaný botulotoxín. A dali to vlastne nezávisle iným ľuďom tipovať, koľko rokov tí dotyční majú. A v priemere vyšlo, že tí, ktorí mali pravidelne aplikovaný botulotoxín, tak im typovali približne o 7 rokov menej. Takže to nie je akože, áno, je pravda, že teda je to určitým spôsobom povrchná vec a vrásky máme v živote z iných vecí, ale keď ich mať nemusíme a je takéto riešenie a vieme si to urobiť, tak z toho dlhodobého hľadiska vlastne to bude mať pozitívny vplyv na vlastne akoby ten anti-aging ako taký. No to určitě. To je možná oblast, který se taky dostaneme k vnímání krásy, jak to vlastně ovlivňuje život a vnímání toho okolí a jestli jsou úspěšnější lidi, kteří jsou hezčí a mladší, nebo ne, ale takový teaser je ten, že opravdu kdo je prostě po těch estetických zákrocích, tak je vnímaný, zase není to spravedlivý a tak to by to být nemělo, ale je vnímaný obecně jako energičtější a takový víc lidi, k ním lidi přistoupí, jsou atraktivnější ke komunikaci než lidi, kteří jsou před těma zákrokama vlastně, když se dělají ty studie, takže tady to opravdu funguje, má to vliv, není to asi úplně správný, pokud bychom brali z lidského hlediska, ale to podvědomí prostě funguje a tady ta tvoje studie, co si popsala, to je nějakým způsobem ukazuje, že prostě se to může, že ty lidi můžou vnímat i po těch estetických zákrocích ty ostatní lidi jinak a vlastně svěžíc a mladějc. Tak, ale a že to funguje, ale základ je podle mě a naprostý základ je pro mě i v naší praxi u tebe, aby ty lidi byli přirozený, aby neměli žádný stigmata těch plastických operací. Pak mi přijde, že se naopak devalvujou a prostě v těch očích jsou těch ostatních jsou viděni jako třeba méně důvěryhodný, nebo prostě ne tak normální, jako prostě lidi, co vypadají normálně. Veľmi sa teším na teda ten diel, kedy toto budeme rozoberať, toto vnímanie tej krásy a naozaj niekedy, ja som si všimla
aj teraz na tom kongrese medzi niektorými kolegami a kolegyňami, že niekedy naozaj môže byť tá tvár, až by si povedal, že dokonalá, že je proste vyhladená, napnutá, všetko, ale máš tam taký z toho ten pocit, že niečo ti tam nesedí, že nevieš čo, ale proste nevyzerá to vo finále, že dobre a pritom nevieš, čo na tom nevyzerá dobre, lebo vyzerá úplne super. Čiže ono presne zachová tam takú tú prirodzenosť a tá hranica je extrémne tenká. Extrémne tenká a ovplyvňuje veľa vecí. Ovplyvňuje to tie skills toho lekára, tie skúsenosti, ovplyvňuje toto, ako on vníma tú krásu, čo vidí, nevidí. Takže tomuto sa budeme venovať ďalej a vo svojej podstate už samotné dieťa si vyberá, keby si mu dal dve osoby, tak si vybere tú krajšiu a prečo. Hej? Takže ono to je tak, je to dané a budeme sa tomu venovať, ale vrátime sa teda k tomu botoxu. Takže čo ešte, s čím sa stretávaš ešte, Ondra, na konzultáciách ohľadne botoxu? Čo sa ťa najčastejšie pri tom pýtajú, aby sme to teda zodpovedali našim posluchačům. Nějaký můžou být komplikace, asi určitě je dobrý předem říct, co se může stát, což mám, myslím, že takový nejčastější je právě to povolený obočí, který může být, já myslím, že to u každého ten botox funguje trošku jinak. A je dobrý začínat fakt jako s baby botoxem nebo skoro mikrobotoxem na začátku, kdy opravdu se dávají super malý dávky a vidíme, jak ten člověk reaguje. U někoho i malý dávky prostě udělají jako opravdu velký efekt a u někoho zase postupně se můžu dát vyšší, aby jsme právě předešli nějakým spadlým obočí nebo prostě tomu zamrzlýmu frozen forehead, zamrzlýmu čelu, tak začít nižšíma dávkama, ale říkám, z těch komplikací může být spadlý v obočí, anebo naopak Mephisto efekt, že jo, kdy se opravdu hodně zvedají, kdy se vlastně aktivuje ta zevní část toho frontálního čelního svalu, kdy my vypneme vlastně tím botoxem vypneme střední část toho svalu a reaktivně na to se začne víc stahovat ta zevní část svalu a začne nám vytahovat to zevní obočí. To vede k tomu vytřeštěnému výrazu u pacientů, takzvanému Mephisto efektu, který jde ale na rozdíl od toho povoleného obočí relativně snadno řešit tím, že se dá do té oblasti, kde je aktivní ten sval, se dá malá dávka toho botulidoxinu, který ten sval zrelaxuje, takže tady ten efekt vlastně být nemusí a lidi, kteří už primárně před aplikací, což u mě tolik není, ale víš, já to mám víc aktivní vlevo, tak někdo už před aplikací má tu zevní část obočí malinko vejš, má tendenci víc vedat, tak u nich už primárně při té aplikaci bychom asi dali i do té zevní strany malinko botulidoxinu, aby právě k tomu Mephisto efektu nedošlo. Mephisto efekt ja najčastejšie prirovnávam k Jackovi Nicholsonovi. To si tak potom ľudia vedia hneď asi predstaviť, o čom hovoríme. Nebo ke Spockovi. Áno. Takže tak, ako si hovoril, čiže jednak ptóza, jednak naopak teda zdvihnutie nejakej časti. Samozrejme aj tá ptóza viečka ako taká, to znamená, že je celé viečko poklesnuté a nejde otvoriť na tej teda jednej strane, kedy sa vlastne ten botulotoxín dostane cez taký otvor pri nerve a cieve, ktorý tu nám vlastne v tej strednej časti obočia vychádza a dostane sa tak vlastne dovnútra a zasiahne sval, ktorý nám vlastne pomáha otvárať oko. Takže to je ďalšia taká potenciálna komplikácia. Samozrejme sú tam aj také tie nežiaduce účinky, ako si už spomínal, dvojité videnie, bolesť hlavy, ale to sú veci, ktorými teda treba rátať a ktoré odoznejú, ale tieto ostatné, ktoré sme spomínali, tak väčšinou odoznejú až v priebehu niekoľkých mesiacov, ako keby samotný ten účinok botulotoxínu. Takže, ale vie to byť veľmi, veľmi nepríjemné. Ako naozaj, keď 3 mesiace nevieš otvoriť oko, tak je to veľmi nepríjemná komplikácia. Jde tomu předejít úhlem aplikace. Že jo, aby jsme to nedávali kolmo přímo do toho kanálu, aby jsme nepíchli, ale úhlem jakým aplikujeme, jakým picháme jehlu. Tak. A ešte zároveň si chrániť druhou rukou vlastne okraj teda toho kosteného oblúka očného. Takže sú práve na to tej techniky, musí človek poznať presne anatómiu, aby to pichal tam, kde má a v takom množstve, ako má.
Takže to sú tie najčastejšie, ale my sme vlastne spomenuli teda tú hornú tretinu tváre. Samozrejme, že Přesně. sa botox pícha aj v teda strednej spodnej tretini tváre a práve tam napríklad je veľmi zaujímavé z tých posledných štúdií práve ten, že sval, ktorý máme my na krku, s ktorým sa my stretávame pri operáciách tváre, faceliftoch a neckliftoch, tak platizma je vlastne sval, ktorý sa nachádza tesne pod kožou v oblasti krku a upína sa vlastne nám takto na spodnú stranu sánky. A je to vlastne najväčší depresor, čiže sťahovač našej tváre, ktorý je. A jeho relaxáciou, čiže jeho povolením, my dosiahneme to, že nám vlastne ako keby dvihne tá stredná časť tváre a zmiznú nám vlastne tie jowling, tie sislíky do určitej miery. Takže toto je už aj vedecky dokázané štúdiami. Takže ten botulotoxín má opodstatnenie aj v spodnej časti tváre pri padajúcich kútikoch, pri napríklad úsmevoch, kedy vidieť veľmi ďasná, napríklad sa volá tzv. Gummy smile. Takisto pri napríklad žúvacích svaloch, keď niekto zatína zuby. A to napríklad veľa ľudí nevie a chodia, že teda zubári im odporúčajú tie dlahy, čo je samozrejme taktiež riešenie, ale ešte jednoduchším riešením je tam pichnúť botulotoxín, uvoľní sa vlastne ten sval a dojde k tomu, že prestanú škrípať, lebo niekedy to mimovoľné v noci, hej, že o tom nevieš a zatínaš, škrípeš zubami. Takže tu by sme mohli rozprávať akože veľmi dlho o tom, ale teda aplikuje sa aj do spodnej časti tváre. A ešte, na čo chodia teda muži a čo sme minule hovorili, a ešte kde sa aplikuje, pamätáš si? No, pamätám, no. Samozřejmě podpaží, to je jako podle mě hodně efektivní oblast působení botulotoxinu, aplikace do podpaží, kdy několik mých kamarádům píchám botox a ono to úplně vypne přenos taky vzruchu, ale ne z nervu na nervosvalovou plotínku, ale z nervu vlastně na potní žlázu, která taky obsahuje receptory pro acetylcholin, který se vlastně tím botoxem přechodně vyblokujou a vlastně ten acetylcholin, který se vyleje z té synaptické štěrbině z toho nervu, tak vlastně se nemá kam uchytit, takže to je vlastně jiná tkáň, ale vlastně ten účinek je stejný. A opravdu krásně vypíná, lidi se bojí toho, jako co se stane, kam jde ten pot, když se nepotí, tak já říkám, že vlastně celkově z celého toho pot je vlastně k termoregulaci určený hlavně a opravdu z celkového outputu výdeje toho potu je to fakt asi minimální procento a je to spíš pot, který se aktivuje při nějaký nervozitě a který vlastně není úplně určený k té termoregulaci, takže to opravdu zdravotně nevadí a ten efekt toho je fakt dobrý. No a já bych se ještě zastavil u toho dolní části v obličeji. Vlastně bych popsal ten gummy smile, to je vlastně při úsměvu, když se ukazuje ukázání dásně vlastně na horní čelisti. No tak ukáž to, lebo podľa mňa zase, keď nás... Já to nemám. No ale někdo to má, někomu se víc vedá ten red vlastně, nebo má delší tu já nevím, jak se to anatomicky už jmenuje, ale vlastně ty alveolární výběžky horní čelisti, takže je tam víc vidět dáseň při úsměvu. A kam se aplikuje ten botox? To se aplikuje tady pod nos, jo? Někam? Ne, tam se aplikuje na zális, keď chceš zdvihnúť špičku nosa. Na zális. Ale tento gummy smile sa aplikuje vlastne do svalu, ktorý zdvíha vlastne tú peru, čiže do levátora hornej pery, ktorý je sval, ktorý sa vlastne tiahne takto plocho a upína sa vlastne tu na kosť, pod ligamentum a vlastne aplikuje sa približne centimeter ako keby od nosa a centimeter tuto. Takto povrchovo. Takže vlastne aplikuje sa do svalu, ktorý dvíha hornú peru. Super, tak to je bezpečný, že tím vlastně nesníží aktivitu okrouhlého svalu. Presne tak. Pusy, že jo, orbicularis oris, píchá se to mimo, takže to nenaruší. No a pak ten koutek dolní, tam se taky může vlastně, tam by se mohl narušit, že jo, ten okrouhlej sval kolem pusy, mohl by vzniknout pokleslej koutek, takže si to musí píchat správně. Tam je právě rozdíl v tom, že tam to zvednutí koutku.
Tam sa to pícha do vlastne depresora kútika, čiže angulioris a vlastne nežiadúcou komplikáciou je, keď sa to pichne do depresora dolnej pery. To znamená, ktorý vlastne ide trošku viac do stredu a hlbšie a ono, keď takto si predstaví človek tie svaly a keď by ho pichol teda malinko hlbšie, tak zasiahne ten, ktorý vlastne nechce. A vlastne výsledkom je, že potom človek pri úsmeve, ako keby tá dolná pera sa mu neklesne a vyzerá, ako keby bol po porážke. Takže zase riešením je, že teda vyradíme aj na tej druhej strane dočasne, ale obmedzuje to trošku potom aj tú artikuláciu, ale no. Musíte opatrně. Ano. Nechte se to dělat od někoho, kdo už to dělal párkrát. No, to ano. jsem dvakrát dělal. No a ještě vlastně ten musculus massetericus tady vlastně, což je zevně, to je ten sval, žvíkací sval, který používáme, tak tam se taky píchá botok, že jo, do maseteru u žen na zúžení. No áno, vlastně v prvom rade teda pri tom škrípaní zubov. Obličej. Že v prvom rade na to škrípanie zubov, ale presne ako si povedal mnohokrát, vlastne tou postupnou ako keby atrofiou trošku toho svalu, dochádza k tomu, ako keď sval proste ideš do posilky, svaly rastú, nechodíš, svaly splasnú a tu je to vlastne podobný princíp, že vlastne tým, že ten sval je akoby jeho funkcia oslabená, on sa až tak nehýbe, tak vlastne akoby trošku v tom objeme atrofuje a dochádza sekundárne k zúženiu tej spodnej časti tváre a takzvanému tomu V-shapeu, ktoré je teda veľmi atraktívny a ktoré teda ženy chcú. Takže a naozaj to si veľmi, veľmi pochvalujú. Ale nie je to zase tiež vhodné a odporúčané u každého. Treba sa poradiť. A čo je taktiež napríklad zaujímavé, že vlastne znížením funkcie dlhodobej, alebo teda pravidelnou aplikáciou toho botoxu do masseteru, tým, že my znížime vlastne funkciu masseteru, tak tým, že je tá fascia svalu prepojená až s fasciou vlastne toho temporálneho, čiže spánkového svalu, tak v tom čase ten sval zase hypertrofuje naopak, lebo preberá tú funkciu. A dochádza vlastne akoby trošku k objemu v spánkovej oblasti, takže dva v jednom, nemusíš vyplňať spánky. No to je dobrý, no. A to je oblast, která při stárnutí, to jsme tady řešili teďko o víkendu, opravdu atrofuje a to nám ukazovali na těch různých animacích, že jo, od doktora Kotofany vlastně na těch simulacích toho stárnutí, jak se liší starší a mladší lidi tady v té oblasti objemově a tam opravdu ten objem obejvá, takže to je opravdu dobrý efekt a opravdu, když se dělá tak rejuvenace komplexně, tak ono to nemá vliv jenom na to místo, ale často to má vliv i na jiný místa, na který to působí a který se tím zlepšují, který jsou, jak je vidět, dost vzdálený od toho místa, třeba aplikace toho botoxu. Vlastně tak. A poslední věc, kterou bys chtěl ještě okomentovat, indikaci, což je spíš taková populární a spíš nám to může přijít jako úlet, je v dnešní době populární Treptox. Ano, v Americe. Ano. Možná už i ta vlna přestala, když se přestal vysílat film Barbie v kinech, ale... Ja si presne myslím, že to bol taký veľký boom okolo tej premiéry toho filmu, ale tuto ja stále hovorím, som o tom aj nedávno písala článok do časopisu, že sú určité trendy, ktoré berme s rezervou a vždy treba byť v prvom rade lekár a treba sa na to pozrieť komplexne a oslabiť iba tak proste sval trapta. Bavíme sa, aby teda ľudia vedeli o oslabení trapezových svalov, čiže týchto šijových svalov, čím dochádza ako keby k predĺženiu toho krku. Tak Treptox nebo Barbie Tox. Presne tak vlastne ten sval samozrejme má nejaký vplyv aj na hybnosť ramena a tak ďalej, čiže treba to zobrať komplexne a nie všetko teda úplne silou mocou vidieť v rámci tej estetiky, ale bol to taký trend, boom a niektorí lekári si na tom išli nejakú svoju vlnu, ale teda treba sa na to stále pozerať triezvo, takže ja som teda, musím povedať úprimne, sa s tým možno tak u jednej stretla na ambulancii, že by si to vyslovene ako keby žiadala, vypýtala, takže asi mám veľmi edukované tie pacientky moje zlaté. Takže tak. No, ja si myslím, že sme na dnes, Ondra, vyčerpali k tomu botoxu, myslím si, že veľa takých tých najzaujímavejších otázok, určite sa k téme botoxu pravdepodobne teda vrátime. Si sa mi zasekol inak
Ondra, si zaseknutý kamerou. Nehýbeš sa, máš zaseknutú kameru. Slyším, ale vidím ťa zaseknutého. OK, ukončiť. No ja si myslím, že sme dnes vyčerpali tému botoxu veľmi slušne. Také tie najčastejšie možno otázky, ktoré my sa stretávame pri prvej konzultácii na aplikáciu botulotoxínu. Tak verím, že si v tom mnohí našli nejaké také svoje otázky zodpovedané. A určite sa tejto téme budeme venovať aj v budúcnosti, keďže naozaj, ako sme spomínali na začiatku, je to jeden z najčastejších zákrokov v ambulancii estetického lekára, plastického chirurga, dermatologa, takže sa k tomu určite budeme vracať. A zase na budúce by sme mohli dať nejakú chirurgickú tému zaujímavú a budeme veľmi radi teda, keď nás budete počúvať a budete nám dávať nejaký váš feedback, čo by vás zaujímalo a my veľmi radi vám na to zodpovieme. Chceme přinášet nekonvenční pohled na plastickou chirurgii a estetickou medicínu. Zmyslom podcastu bolo najmä priblížiť vám modernú estetickú plastickú chirurgiu, ktorej výsledok je prirodzený a slúži na zlepšenie kvality života. Nechceme k estetickým zákrokom nútiť ani nabádať, ale ak o niečom takom uvažujete, chceli sme vám podať pravdivé a relevantné informácie. Budeme moc rádi, když vás podcast zaujme. Potěší nás feedback na platformě, na které právě posloucháte, komentujte a ptejte se na našem YouTube kanálu a Instagramech dr.barborabrezová nebo Ondrej Mestak. A ak vás tento podcast k rozhodnutiu niečo na sebe zmeniť inšpiroval, budeme radi, ak sa na nás obrátite a my vám pomôžeme svoje túžby naplniť. Barboru můžete navštívit v Nobles Clinic v Bratislavě. Se mnou se můžete potkat na klinice plastické chirurgie ST v Praze. Děkujeme za to, že jste si nás poslechli.